Áno. Budeš mať na videu, ako sa mrkáš. Freddy, ukáž, jak sa beha po skalách. No, chlapči, a skoro som zletel. Kokos, si nepovedal, že tu je tak v účku, že tu prší. Freddy? Však ja ťa vidím. Ja si ťa približujem. By si mi nebol tak ďaleko. No počkaj, idem za tebou. Čo tam majú? Hej, čo tam majú? Haló! Dobre, už som si tuším trocha šlúpol boty. Kokos, ale tu normálne, že prší. Dávať pozor na kameru. Dávaj si pozor, lebo na koncu som to už šmíka. Hej, zistil som, už som bol skoro vo vode. Je to nejaké mažľavé, také malé kamienky. Mali sú v jaskyni. Čo? Majú sa v jaskyni? Čo? No. Prírodné účko, hej? Hento je čo? Hente bambule? Hento čo je? To sú lopty. Ne, to sú bojky. Tieto sú tie oné. Jasné. No, bojky. Hej. Jaká párka jaskyňa, vieš? Tak, je to bol spršiť. Hej, cítim. Hľadám si miesto. Tak toto je nádhera. No poď sem. Stále pustené video, poď sem, lebo tam ťa nevie vidno. Robí takto, že tak, hľad. Pozrieme na zema. No dobré. Tadá! Dobre, idem prvý? Alebo chod teraz ty prvý a ja ťa budem natáčať. No, a tu máš hore zoom potom. Vypínaš to týmto tlačítkom Hej, len. a tu je zoom. Freddy, počkaj, daj to najprv do rozruky. Daj to do rozruky. Na čo? Keby sa ti šmíklo alebo niečo, nech. Jasne. Vamos! Ne. Tieto riasové šalaty nemusím.
Ale máš zarosený objektív.